Môžem prezradiť, koľko nul. Bavíme sa o marketingovom rozpočte v miliónoch. Marketing obedu. 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Vždy ma zajímalo, ako značky určujú marketingové rozpočty, podľa čoho ich medziročne menia a ako a či prebieha taký ten boj o rozpočty medzi jednotlivými oddeleniami alebo kanálmi. A preto som si do dnešnej relácie Marketing obedu pozval Adrianu Hurbič. Adriana viedla marketing značky Foodshop a predtým aj značky Irim. A keď som ju pozval, veľmi sa potešila, lebo je to jej obľúbená téma a myslím si, že má k téme aj čo povedať, lebo marketingový rozpočet značky ktorá je stredoeurópskym lídrom v predaji streetwear mody a topánok, tak určite bude patriť medzi tie vyššie. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Adriana, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj. Uh, začnem tak z ostra. Koľko percent z obratu firmy podľa teba býva vyhradených na marketing? Veľmi ťažká otázka, lebo ona závisí od veľa faktorov, hlavne od nejakej jednotkovej ekonomiky firmy. Asi vieme, že tam nevstupuje len ten marketingový rozpočet, ale vlastne aj iné zložky. Ale aby som odpovedala na tú otázku, tak zvykne to bývať aspoň vo firmách, kde som bývala ja, aj nejaké také benchmarky komersové. E okolo 10 až 15 a sú samozrejme firmy, kde ich to pustí oveľa viacej. A napríklad ten pomer tých marketingových nákladov vie byť aj 30 k tržbách. Takže sa to naozaj ako rozlišuje prípad od prípadu. Mm -hmm. A je to skôr tak, že čím väčšia firma, tým viacej si môže dovoliť tých percent, alebo to vôbec nesúvisí. Tak robila si asi vo firmách viac, rôznych veľkostí teda, že... Ako to by podľa tohto? A nesúvisí to úplne s veľkosťou firmy alebo veľkosťou obratu, súvisí to skôr naozaj s, tým, s tými zložkami jednotkovej ekonomiky. Každá firma si vlastne vytvára alebo sleduje nejakú výsledovku, čiže zisky a straty. A vz, hovorí sa tomu vlastne vo firmách PNLK, Profit and Loss a vlastne Sheet. A práve tu sú tie jednotlivé zložky, ktoré vstupujú do toho budovania toho rozpočtu firmy ako takého. A my si to môžeme predstaviť, tie zložky ako firma má nejaké hrubé tržby, z nich potom odvádza daň, potom tam vstupujú vrátky a potom sú tam tie také základné zložky. Za niečo tie produkty nakupujeme. Čiže je tam nejaká marža, ten rozdiel vlastne tej nákupnej a predajnej ceny a zároveň tá firma musí tie produkty poslať. Takže tam vstupuje nejaká logistika, musí ich zabaliť, musí ich vlastne vyšipovať k tým zákazníkom a potom vstupuje do tej, do tej hry marketing, či už ten výkonnostný alebo ten brandový a následne má firma ešte nejaké fixné náklady, ktoré musí zaplatiť. A podľa toho, ako si firma vlastne modeluje ten profit, ktorý chce vlastne dosiahnuť, lebo to je ten výsledok, ktorý vlastne je koniec koncov najpodstatnejší pri firmách, tak tieto jednotlivé zložky sa modelujú tak, aby vlastne dosiahla výsledok, aký, aký chce dosiahnuť. A práve preto som hovorila, že niektoré firmy môžu mať ten marketingový rozpočet až 30%, lebo pokiaľ vyrábate vlastné produkty a marža je napríklad 70-80%, tak samozrejme vás to pustí oveľa ako keď prepredávate produkty a marža je niekde na úrovni 30 až 40%, a vtedy je ten marketingový rozpočet nižší a tam sa dostávame na tých 10-15% voči obratu. Mm -hmm. No a teda, ty e, pracuješ v značke Foodshop a zaujímavé, že či môžeš prezradiť, že koľko nul má marketingový rozpočet tejto značky? Môžem prezradiť, koľko nul. Bavíme sa o marketingovom rozpočte v miliónoch eur, ale bohužiaľ neviem uviesť detail. OK. A bola si niekedy pri príprave marketingového rozpočtu? Áno, bola. Už začiatky príprav marketingového rozpočtu siahajú aj do Exponej, v ktorej som pracovala pre rôznych klientov, ale to boli skôr kampania a také menšie veci. Také prvý, prvý, marketingový rozpočet, ktorý som naozaj tvorila sama, mám na to veľmi intenzívne spomenky, sa siaha do firmy Irim, čiže taktiež vlastne e commerce e-commerceový startup, ktorý predáva očnú optiku. A potom vo foodshope. A foodshop má vlastne v rámci skupiny aj firmu Queens. Takže tieto firmy, v rámci týchto firm som bola pri tvorbe marketingového rozpočtu naozaj blízko. Mm -hmm. A pomôže mi prosím ťa pochopiť, že ako to funguje. Ty si hovorila niečo o PNL a tak ďalej. Že ty z tvojej pozície, kde vlastne šéfuješ marketing vo foodshope, tak ty môžeš aj ovplyvniť akože, tú výšku toho rozpočtu. Alebo tebe už akože, príde, že toto sme ochotní dať. To sú presne tie prístupy, ktoré firmy vlastne volia pri príprave toho rozpočtu. A veľakrát tie prístupy sú rôzne. Niektoré firmy sa to snažia naozaj tvoriť, alebo aspoň tá predstava je veľkrát taká, že sa vychádza. Bottom-up prístup, čo znamená, že sa ide zo spodu, to znamená, že sa vychádza z tých jednotlivých marketingových kanálov, napríklad sadnú si k tomu nejakí špecialisti alebo ekonometrické oddelenie a na základe nejakých historických dát, predikcií o trhu sa vlastne snažia predikovať, ako by to mohlo vyzerať, čo môžeme nakúpiť, za koľko to môžeme nakúpiť, aký bude konverzný pomer, aké budú tie tržby tam sa ale častokrát stáva to, že to práve nezapadne do toho algoritmu tej firmy, lebo ten management má nejakú predstavu o tom, ako tá firma bude fungovať, investori majú nejakú predstavu o tom, ako tá firma bude fungovať a vlastne vtedy dochádza k tomu, že môže sa stáť, že ten rozpočet zo spodu býva limitujúci. Preto tam väčšinou potom ten druhý prístup, ktorý je opäť len uh, vlastne from the top down, takže to je ten prístup od manažmentu, ako si ty spomenul, že či som dostala nejaké čísla, už podľa nich som sa riadila. Veľmi dobré, keď je tento prístup od manažmentu súčasťou nejakej stratégie firmy, ktorá je aspoň 5 ročná napríklad, že vieme, že teraz sme napríklad na marketingovom rozpočte 15%, v 5 rokoch sa chceme dostať k 12 alebo k 10%. A na základe toho sa vlastne buduje skôr už tie jednotlivé zložky, ako chcem, aby nám vychádzal vlastne profit. Ten má tiež svoje úskale, lebo potom sa ťažko napasovať ten rozpočet toho marketingu práve na tieto čísla, ktoré chce dosiahnuť manažment. Tak najlepší prístup a taký hybrid, ktorý sa vlastne častokrát vykonáva, je, že manažment naozaj zadá nejakú svoju víziu, ale zároveň sa robí aj ten prístup zo spodu, aby sa to vlastne verifikovalo, aby sa to rozdelilo do kanálov, aby sa to rozdelilo do krajín a aby sme sa vlastne nejak zišli v nejakom kompromise alebo konsenzuse medzi tým manažmentom a tými špecialistami a naozaj si overili, že ten marketingový rozpočet dáva zmysel. Takže takto nejak sme to robili vlastne aj vo Foodshope, aj v rámci Queensu. Uh -huh. A ty si už spomenul aj nejaké kanály. A teda mňa zaujíma, že či je nejaká logika v tom, ako sa vlastne ten rozpočet delí medzi tie kanály. A to môžu byť teda aj offlineové, aj onlineové. Uh -huh. Samozrejme, logika tam je. Ako som hovorila, väčšinou naozaj je dobre začať nejakou tou predstavou tej firmy, ako chceme vlastne fungovať, aký profit chceme dosiahnuť. A na základe tohto, keď sa buduje ten rozpočet vlastne zo spodu od tých daných špecialistov, zoberú sa tie hlavné kanály. Akože ja hovorím hlavné kanály, ale tých hlavných kanálov je byť 15. Vieme mm -hmm. si povedať proste, čiže a zároveň k tomu, ako Fúčop mal napríklad 18 krajín, takže to je ešte ďalšia komplexita. A tam sa vlastne zachádza do samozrejme detálov tých kanálov, berú sa predchádzajúce obdobia, ako dopadla vlastne realita versus ten rozpočet aká je nejaká nasytenosť toho kanála, nejaké predikcie, vstupu do toho aj nejaké zmeny, vieme napríklad, keď sa zmení meranie vo Facebooku, tak sa zmenia čísla, takže toto všetko tam vstupuje a na základe toho sa naozaj rozdeluje ten jednotlivý rozpočet na základov. Na základe nákladov, vlastne výnosov, nejakej tej efektivity medzi tie jednotlivé kanály a potom aj medzi tie jednotlivé celky ako brand a performance. Mm -hmm. A teda akože, keď si povedal, že sa berie do úvahy napríklad aj výkonnosť alebo to, že ako sa zmenilo meranie, tak... Mám si po tým predstaviť niečo také, že keď sa niekomu akože nezadarilo ten rok, napríklad mm. tomu, kto spravuje Facebook alebo nejaké agentúre, tak ten rozpočet bude vlastne potom tomu odpovedať, že bude nižší, alebo čo mm. si po tým predstaviť? Rozumiem tú otázku. Ona je dobré si spraviť podľa mňa pred každým tým rokom, lebo vieme, že e-commerce je strašne dynamická vlastne sféra, kde sa veci veľmi rýchlo menia a v tej marketingové rozpočty sú zrovna tiež zrovna rigidné naozaj. Je tam, je tam, veľká flexibilita, kde to viete umiestniť a ako. A, a je dobré si podľa ma, pred každým rozpočtovaním spraviť takú vec, a, že sa pozrie na tie hlavné kanály, napríklad povedzme, že ich je 5, 10 alebo 15, ja by som sa pozrela na nejakých 15 kanálov alebo ciest a dať si vlastne také parametre k tomu, napríklad, aká je, aký je prínos toho kanálu pre moju firmu, napríklad dám si Google Ads, Viem, že prínos je 5, lebo je to obrovský kanál. A potom, aká je utilizácia toho kanálu vo vašej firme? Napríklad, keď viem, že mám 4-5 performance špecialistov, ktorí mi robia Google dostal som sa na takú efektivitu, že naozaj sa mi už nezlepšuje, že som rád, že ju udržím a zároveň tie tržby stále rastú, tak viem, že tá utilizácia môže byť 4 napríklad. A v tomto prípade sa až tak veľa nemení. Ale môže sa veľa zmeniť napríklad pri Facebooku, kde viem, že ten kanál vie byť veľký, lebo historicky napríklad bol veľký, teraz sa mu nedarí. A viem, že vlastne o, ten dopad môže byť 5, ale utilizácia aktuálna na základne výsledkov je 3. A práve tento kanál dostáva niekedy aj väčší priestor. Netlmíme ho a snažíme sa držať nejaký, nejaký vlastne správny balans medzi tou efektivitou a tými tržbami. Takže asi takéto cvičenie je dobré si vlastne spraviť a tam sa aj odhaluje potenciál tých jednotlivých kanálov. Uh -huh. A toto isté dokážeš spraviť aj pre tie offline kanály? Alebo v nich nefungujete, alebo ako to je? Pre offline kanály je to náročnejšie, ale dá sa ako samozrejme aj tam spraviť rôzne techniky, a skôr tam ide o zásah v podstate. Čiže tam sa skôr neriadíme len tým, že koľko do toho dáme a čo nám to priniesie, aká je tá efektivita, čiže nejaké to PNOčko alebo cost of sales, ale skôr by som sa tam pozerala na metriky, ako je CPM alebo nejaký vlastne zásah, že koľko ma stojí napríklad to, že to vidí tisíc ľudí alebo sto tisíc ľudí. Takže tam sa to tiež dá takto optimalizovať a Samozrejme, že do tej brandovej časti, do tých offline formátov, tie investície sú náročnejšie si pripraviť ako do tej performancovej časti, ale to, že potom aká časť toho rozpočtu je venovaná tej brandovej časti a čo budú asi tie formáty, ktoré dokážu tých ľudí zasiahnuť čo najviac. Mhm. Takže tam prichádzajú takéto otázky. A ako to je vlastne ten pomer digital versus nejaké offline kanály, že mení sa to v čase ten pomer, povedzme, že v prospech toho digitálu? alebo. Mhm. Uh -huh. Viem, že nie ste asi úplne značka, ktorá by historicky, možno, že dnes to je inak, ale historicky, že úplne v tom offline práve, že kráľovala s rozpočtom, ale to sa tiež môže meniť časy, čiže to ma zaujíma, že čo ten digitál. čas. je to tak? Čím značka sa vlastne stáva známejšou a áno, fučob vyrástol skôr na eventoch a na takých lokálnych vlastne kampaniách s ľuďmi a tom digitále, ale čím značka vlastne dosiahne nejakú nasítenosť tej poznateľnosti, tak tým sa musí posúvať ďalej. A vtedy musí ako pridávať aj nejaké tie offline formáty. V našom prípade to nebývajú nejaké tie klasické billboardy, alebo tak veľakrát to práve bývajú také rozmýšľanie, že ako obrendujeme električku, aby chodila proste a mala tam nejaký ten výrazný branding. Čiže skôr sa pozrieme na takéto formáty, ale stále je to ako ten, ten offline. A skôr tu k tomu, ako pristupujeme tak, že máme nejakú časť toho rozpočtu, ktorý je venovaný značke, čiže je to rozdelené ako výkonnostný marketing, ktorý sa vie jasne vlastne pretaviť na tržby a potom je tam brandový marketing, kde sa snažíme nakúpiť nejaký zásah a očakávame, že bude rásta poznateľnosť značky. Čiže toto je také prvé kritérium a do toho brandového marketingu samozrejme ideálne je investovať ako každým rokom trochu viacej, aby tá poznateľnosť nestagnovala, aby sa zlepšovala, ale tam samozrejme vstupuje potom faktor, aké sú výsledky firmy, či splňame ako plán a musím povedať, že naozaj vo Fučope, keď sa darí, tak sa snažíme do toho brandového marketingu práve že investovať viacej a hľadať tie príležitosti a skúšať. A digitál je taký stabilný. Tam je v podstate rozpočet, ktorý sa dá veľmi, veľmi ako dobre sledovať na základe nejakých metrik a tam akože sa to dá veľmi flexibilne meniť. Mm -hmm. Takže skôr menlivý je ten brandový marketing a skôr sa tam snažíme pridávať a skúšať ako uberať, keď teda výsledky sú dobré. Mm -hmm, ale keď tam nad tým premyšľam, tak paradoxne akože u takej značky ako Foodshop, tak možno že ten pomer uh, offline versus online uh, sa zvyšuje v prospech toho offline kde to možno, že keď sme si nejakú značku, ak neviem, neviem, zlatý bažant alebo čo, čo historicky, akože bol možno, že keď som zobral 20 rokov dozadu, tak to bol čisto offline, tak tam ten online môže pomaly rásť. asi to v tomto mm. prípade bude u vás vlastne naopak. Asi je to tak, asi <coughs> je to naopak, lebo veľa práve týchto e-commerce značiek vyrastá z digitálu. Povedzme si, založíš nejakú firmu, spustíš hlavné performancové kanály, čiže veľakrát tvoj rozpočet je 100 0 voči tomu digitálu. A skôr potom, ako tá firma rastie a buduje si ten rozpočet a zlepšuje tú jednotkovú ekonomiku, tak je to ponuka tie možnosti investovať ako viac aj do toho offline. -u. Ako hovorím, je to aj s tým rastom značky, takže tá značka sa dostane na nejakú úroveň, kedy potom už tú vyššiu investíciu do toho brandu potrebuje. Čiže skôr by som povedala, že je to asi také špecifikum tých takých digitálnych startupov, ktoré najskôr rýchlo rastú a skôr potom uvoľňujú peniaze do tej značky. Ale ako keby som povedala, naozaj e-commerce firmy z mojej skúsenosti, a to som spolupracovala s desiatkami e-commerce firiem, uh, ako takýchto startupov a scale-upov, pomer nejakých tých brandových uh, výdavkov voči performancovým býva zo začiatku niekedy 10% voči 90% v prospech digitálu. Preto hovorím, že ten offline alebo tá značka potom rýchlejšie rastie, lebo rastieme z malých čísel a chceme vlastne pridávať niekedy je to 20 na 80, čiže tu sa nebavíme o nejakých tých o, proste veľkých rozpočtov, kde ide väčšina práve voči tomu akože brandu a budovaniu a tak. Najskôr sa vybuduje nejaká škála toho biznisu a potom sa postupne pridáva do toho brandového marketingu, do tých offline formátov. Mm -hmm. No a zaujímavé, že podľa čoho sa vlastne marketingový rozpočet upravuje medzi dvoma rokmi pri tom plánovaní, že čo, čo je tam za rozhodovanie prebieha. Ty si už naznačila, že to závisí trochu od nejakej dlhodobej stratégie firmy, ale pre mňa to je fakt neznáme, lebo ja som agentúrny typ, ja som mm -hmm. nikdy na strane klienta nerobil a väčšinou sa dostaneme k nejakej konkrétnej sume alebo niečomu takému A to som fakt, že keď vydávam niekedy, hlavne v tých korporátoch, že ten rozpočet tam plánuje pomaly od leta, a mm -hmm. že ako to vlastne funguje medzi tými dvoma rokmi. Mm -hmm. No rozpočet podľa mňa v rámci plánovania asi v každej firme vzniká po tom lete, ako sa všetci vrátia z dovoleniek po auguste, tak to je to hlavné rozpočtové obdobie. Pre veľa firiem aj veľmi také neobľúbené obdobie, lebo ten rozpočet trvá. Je to vlastne veľa kvôli iterácii. Niekedy sme sa dostali v rámci rozpočtu proste k iterácii číslo 20. Akože naozaj, a to prechádzalo všetko finančným. Už sme sa zlepšili a tento rok si myslím, že to bola iterácia číslo 5. Takže mm -hmm. ide to vždy akože rýchlejšie, rýchlejšie s tými skúsenostiami aj s tou nejakou víziou a stratégiou. A ono ako sa to mení z roka na rok, tak som povedala, že podľa mňa je dobré mať tú dlhodobú stratégiu, kde chce firma sledovať v rámci vlastne obratu, a v rámci nejakej tej evity, ktorá sa potom premieta vlastne na profit. A, takže toto sú nejaké tie parametre, ktoré by firma podľa mňa mala mať alebo sa mala na ne pozerať. Napríklad to môže byť, že do 5 rokov chceme zdvojnásobiť našu firmu v obrate a chceme zvýšiť napríklad profit z 5% na 10%. A do tohto potom vstupujú tie diskusie, lebo naozaj sú to diskusie medzi manažmentom. Ako som povedala, že nevstupuje do toho marketingový rozpočet, ale vstupuje do toho marža, čiže nejaký nákup alebo vývoj tých produktov. Vstupuje do toho logistika, to je riaditeľ logistiky. Vstupuje do toho marketing, vstupuje do toho mzdy, HR a tak ďalej. A vlastne sa modelujú tie jednotlivé časti, aby to sedelo na ten plán. A samozrejme, že každá firma sa chce zlepšovať. A závisí to od tej stratégie, ale samozrejme, že hlavným, hlavným cieľom firiem je sa zlepšovať. Čiže veľakrát je to tak, že sa snažíme aby napríklad tá logistika z roka na rok vychádzala lepšie. Alebo aby sa nehoršila, lebo vieme, že pri inflácii je to ťažké. A to isté aj v marži. Čo môžeme spraviť preto, aby marža napríklad z roka na rok zrástla o 2% body. Čo môžeme spraviť preto, aby marketingové náklady poklesli napríklad z roka na rok o jeden percentuálny bod. A takto sa nejak začínajú tie diskusie, až sa doiteruje teda k nejakým základným číslam, na ktoré sa potom pozeráme komplexne a to má nejak podporiť potom aj ten pohľad z dola. Mhm. Tak asi, asi takto to vyzerá. A ty si tam spomenula, pardon, finančné oddelenie, a, a po, pomôž mi pochopiť, že ako vlastne sa to tam deje, že čo finančne potom povie, že toto nie, toto nie, mm -hmm, toto nie? Mm -hmm. Ono je to samozrejme, že všetci máme o tom prehľad, o tom rozpočte, ako každý člen manažmentu vie a vypracováva svoju časť. A presne, riaditeľ logistiky vypracuje čas logistiky. O, riaditeľ marketingu vypracuje čas marketingu, riaditeľ nákupu vypracuje maržu. Ale potom finančné oddelenie to vlastne dáva dokopy ako taký veľký predičný model v rámci nejakej tej pnl teda tej, tej zostavy nákladov a výnosov. A práve tu sa odhalia nejaké tie veci, tam sa medziročne veľakrát pozerá na to, že a prečo nám tu logistika rastie, prečo nám rastú kosty, ako tie náklady, za ktoré to dostávame k zákazníkom. A prečo marketingové náklady medzi mesačne vyzerajú takto? Čiže to finančné oddelenie to zapracuje do toho svojho klasického modelu, na ktorý sa každý mesiac management pozera a z toho vyplývajú veľakrát tie otázky, nad ktorými sú tie ťažké diskusie medzi oddeleniami, kde sme to, kde sme to možno podceniť tú situáciu, kde je to oprávnené, kde to treba opraviť, kde možno treba niečo vytendrovať. Takže. Mm -hmm. No a teda ja sa stretám väčšinou s tým, že sa ten rozpočet plánuje na rok. A je to podľa teba rozumné, alebo je lepšie plánovať ho na nejaké menšie časti, ako napríklad na kvartál? Ale uvedomujem si, že, že možno tá otázka je hlúpa. No, mm. že, že keď mať, si už opakovala tú stratégiu a tak ďalej, a hlavne keď som si predstavil, že koľko je za tým práce od toho leta do nejakého novembra, decembra, tak asi, mm. asi sa toto nedá absolvovať 4 do roka. Je to tak, ako ten firemný rozpočet sa plánuje na rok a tam by som, tam si ani neviem predsať nejaké kvartálne úpravy, lebo uh, teraz sa teda bavíme o firemnom rozpočte versus marketingovom rozpočte. Ja tam vidím naozaj rozdiely. A ten firemný rozpočet, to je niečo, na čo sa management pozerá napríklad každý týždeň, potom každý mesiac nejaké výsledovky a tak ďalej. A predstavme si aj nejaký reportingový systém, že už len to, že je to také komplexné, robiť každý kvartál nejaký reforecast, je naozaj veľmi akože náročné a zobral by to veľa kapacít vlastne toho manažmentu. Čiže veľakrát sa naozaj plánuje na rok aj kvôli tomu, že veľa firiem má nejakých investorov alebo nejaké banky, v prípade FUCOPu je to vstup na, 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 na burzu a tam ten ročný ako rozpočet musí odísť. Mm. Ako nejaké predpokladanie toho, ako tá firma bude fungovať. Ale čo sa týka marketingového rozpočtu, tak to je viac flexibilné, lebo tam naozaj nejaké tie kvartálne revízie sú potrebné ono stále to musí sedieť na ten firemný rozpočet. My musíme naplniť nejaké náklady, nejaké výnosy s nejakou efektivitou, čiže nejaké to pénočko, to cost of sales, po, ale po kanáloch to môže byť rôzne a tá kombinácia môže byť rôzna. A napríklad, ak vidíme, že niečo funguje, tak ten rozpočet vieme úplne presunúť. Takže tam sú tie kvartálne revízie podľa mňa nevyhnutné a veľakrát si povedať, že tento kanál ide dobré a skúsme pridať alebo povedzme si na rovinu, že na úrovni tých špecialistov, pokiaľ vidím, že splňam plán, kanál mi ide dobre, tak pro, v podstate veľakrát mám akože z toho radosť, ale nenapadne ma, že tak poďme skúsiť pridať 10 miliónov, alebo tak, že tak tam si myslím, že tie kvartálne revízie sú fakt ako podstatné a vedia veľmi zlepšiť ten biznis. Ale keď niekde pridaš, musíš niekde ubrať, alebo? Závisí na výsledku firmy. Mm. <laughs> pokiaľ má to púšťa vo firemnom rozpočte... Ono je to vždy taký týždenný, týždenný check to, tých hlavných parametrov, ako sa vyvíjajú tržby firmy. A potom sú tam dva také základné parametre, ktoré ovplyvňujú vlastne to smerovanie a to je hlavne tá marža a tie marketingové náklady. Lebo vieme, že tá logistika je taká, že ona je síce variabilný náklad, ale my máme nejak, nejakú sumu, koľko nás stojí vyšipovať balík a ono to závisí potom od počtu tých balíkov. Čiže ono je to síce variabilné, ale variabilné na počet objednávok. A keď chceš niečo v tej logistike zmeniť, tak je to dlhší proces. Musíš si vyjednať nižšie palivové poplatky alebo nižší, nižší náklad za sklada, tak. Ale čo sa týka marže a marketingových nákladov, tak to sú také variabilnejšie zložky, lebo ty vieš zdvihnúť ceny zo dňa na deň ty vieš zlacniť zo dňa na deň a môžete ti toto maržou pohnúť ako niekoľko percentuálnych bodov. Vieš dať zľavu 20% a zrazu nemáš maržu 50, ale 41. A v marketingových nákladoch je to ešte extrémnejšie, lebo asi vieme, že Google sa dá vypnúť taktiež zo dňa na deň, ako ovplyvní to tržby, ale vieme, že tam vieme ísť proste naozaj v tých percentách, že tá volatilita je veľká. Takže toto sú také dve zložky, ktoré do toho fakt vstupujú a každý týždeň sa pozrie, Splňame tržby a, a ňom splňame zmena marži, kde by sme mali byť, nie sme o 1% bod nižšie. Tak môžem predpokladať, že aj tie marketingové náklady by mali byť o 1% bod nižšie, aby sme dosiahli ten konečný výsledok. A podľa tohto, ako si pozrieme realitu napríklad, že tržby splňame, marketingové náklady sú napríklad nie o 1% bod, ale o 2% body nižšie, tak viem, že môžem niekde pridať. Mm -hmm. A nemusím niekde uberať. Vieš, takže to je o tej, o tej situácii. Ale pokiaľ sa stane to, že nesplňam tržby, marketingové náklady mám na hrane, marža je presne na pláne, tak v tom prípade sa dostávam tam, že OK, čo môžem urobiť preto, aby som tie tržby dosiahol, do ktorého kanála niečo reinvestovať a tam už musím niekde ubrať. Mm -hmm. Takže je to naozaj taká komplexnejšia vec. Mm -hmm. A máte pripravený nejaký plán B, keby sa stalo niečo neočakávané? Že viete hneď zatiahnuť nejaké páčky a aby to vlastne ten rozpočet upravilo? Jasné, ja si myslím, že vždy je v tých e-commerce firmách alebo v takýchto dynamických smeroch plán B, C, D, E. Takže určite. A ako hovorím, ono to, vy, ono to je asi na základe tých istých princípov. A Niekedy tá situácia dovolí ísť do nejakých ako väčších experimentov. Napríklad ideálna situácia je naozaj, keď sa firme darí a keď práve môže podporiť nejaký kanál, ktorý má tú nižšiu utilizáciu, ako sme sa bavili. Čiže skôr rozmýšľame nad tým, ako ten kanál využiť viac. A napríklad vieme, že Facebook nám fungoval pri efektivite 40% pomer proste nákladov k tržbám potom sme si povedali, že je to veľa, lebo proste je to stratové a tak ďalej, tak sme to stlmili na 30%, ale padli nám tržby o polovicu. Nie o nejakých 20%, ako sme čakali, ale o polovicu. Tak toto je ten ideálny prípad, kde keď sa tie tržby nedosahujú, kde sa pozerá, že tak do ktorého kanála teda pridať, aby sme nejak rozumne tú efektivitu voči tým tržbám vedeli vlastne škálovať. A to sú potom naozaj rozhodnutia na základe toho, ako sa tie jednotlivé kanály vyvíjajú. A potom do toho vstupuje aj tá atribúcia. Vieme, že človek nechodí väčšinou cez ten kanál. Niektoré kanály potrebujú, aby sa napríklad dozvedeli o cene. Potom ich naháňa nejaká reklama ako remarketing na Facebooku. Potom naozaj ešte raz si to idú vyhľadať a prídu cez shopping. Čiže aj toto nejak ovplyvňuje to, aký má ten kanál váhu a či sa nachádza na začiatku, uprostred alebo na konci tej cesty. No a toto sú všetko tie faktory, ktoré potom vplyvajú na ten plán B kde pridať, kde ubrať, aby to vychádzalo čo najlepšie. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Ja teda ako z minulosti mám trocha skúseností s nejakou PPC reklamou a nejdem tu tu nejak detálne rozoberať, ale ja si tam pamätám takú situáciu, že som pozeral do nejakého účtu a videl som, že a, aj ti vysvetlím, že prečo to vlastne hovorím. Že videl som tam, že nejaká reklamná skupina, ktorá miniala najviac peňazí, že mala vlastne, že nebola, akoby, neviem, či to správne chápem tú utilizáciu, ale že nebola vlastne využita naplno. Že proste mm -hmm. nedosahovala všetky možné zobrazenia, ktoré mohla. A ja keď som to videl, som si vždy povedal, že ten, čo to spravuje, že tomu nerozumie. Lebo keď spenduje mm. najviac, aj má najviac konverzií a tak ďalej, a tak ďalej, čiže vo vašom prípade asi že najviac nejakého predaja, ale že nie úplne sa zobrazuje na 100%, tak som si hovoril, že ten, čo, tomu ten, čo to spravuje, tomu nerozumie. No a teraz ti poviem, prečo ti hovorím, že tak som to pochopil s tou utilizáciou, neviem, či som to pochopil správne, že ako keby, že či dosahujete vlastne z nejakého kanála maximum, ako sa dá. A teda ešte e, tú otázku zakončím tým, že, že funguje to tak, že, že kanál, ktorý e, akože je efektívny, ale nevyťažujete ho na maximum, tak ten krmíte tým rozpočtom ako prvý a až potom idete na tie kanály, ktoré možno, že sú menej efektívne, alebo neviete úplne presne posúdiť efektivitu a tak ďalej. Že povedzme, keby si videl, že shopping má pozitívne PNO, ale že mm -hmm. Vieš, že by si vedela tam minúť dvakrát toľko, tak nakrmíš uh -huh. najprv ten kanál a až potom ideš na taký kanál, ktorý má tú efektivitu nižšiu? Mm. Dobrá otázka. Inak tým PPC kampaniám, viem o čom hovoríš, lebo tak tým, že veľakrát tie kampane sa spájajú do nejakých akože väčších celkov, aby tá kampaň mala viacej dáda, lepšie fungovala, tak to niekedy vie poťahnať jeden produkt. A akože nejaký bestseller, keď je tam vložený. Potom tá kampaň vyzerá, že strašne super funguje ale v skutočnosti, keď si ako vyťahneš dáta, tak vidíš, že ide proste na dvoch produktov. Čo keď máš 20 tisíc produktov v katalógu, tak to nie je ideálne. Mm. Tak toto je práve, práve to, že tá utilizácia je podľa mňa slabá. Nie je dobrá. Lebo možno, že ten produkt sa dá z tej kampane aj vyňať, možno naň menej míňať a možno, že je taký, že by sa predal aj bez nejakého extrémneho marketingu cez organické kanály. Tak mm. podľa mňa si to posudzoval správne, že, to, že tomu nerozumie. O, tuto treba ísť do oveľa väčšej hĺbky. A čo sa týka vlastne tej druhej časti otázky, že ako k tým, s tými kanálmi a s tou utilizáciou, tak jasné je, že vstupuje do toho rozpočtu to, aký ten kanál má pomer svojich tržieb na celkových tržbách. A tak sa dáva nejakým štom váha alebo veľkosť. A vieme, že firmy tej jednotkovej ekonomike sa nachádzajú aj fixné náklady, čo sú výplaty ľudí. Tak samozrejme, že keď je Google môj najväčší kanál alebo Facebook môj najväčší kanál, tak budem mať viac ľudí na Facebook ako napríklad na Afil alebo ako napríklad, vieme, že mailing je pre nás dôležitý, tak máme ľudí na mailing, ale potom máme nejaké porovnávače, potom máme nejaký Afil, potom je tam nejaký Bing a tak ďalej. A toto sú také kanály, kde už nie je zvlášť človek, ale väčšinou to dostávajú do rúk, akože tí PPCčkári, alebo to dosne proste agentúra, nie je na to toľko času tak to je potom aj o tej prioritizácii. Že jasné, že idem najskôr po tých kanáloch, ktoré sú najväčšie, lebo keď pridám, dajme tomu 10% na kanály, ktorými robí 40% tržieb, tak ako je to oveľa viac, ako keď pridám 10% na kanály, ktorými robí 2% tržieb. Tak jasné, že sa ide po tých naj, najväčších kanálov, ale zároveň tie najväčšie kanály už môžu byť celkom nasytené, môžu mať celkom vysokú tú efektivitu, čiže sú na, napríklad celkom drahé. A keď chcem rásť, tak musím hľadať priestor aj v tých ostatných kanáloch. A to znamená, že sa potom dostávam k rozhodnutiam, čo je možno niekedy aj ten plán B, alebo škálovanie, alebo tak, že kde otvorím ďalší cenový porovnávač lebo keď som na 18 trhoch, môžem mať aj 50 cenových porovnávačov v podstate. Alebo potom, kde otvorím ďalšieho afiliét partnera. Lebo viem, že ten afil už mi dosahuje na nejakých 7% tržeb. A toto sú podľa mňa tie kanály, ktoré sú veľakrát oveľa menej utilizované ako tie veľké kanály. Mm, zaujímavé. Zažila si niekedy niečo také ako boj o rozpočty medzi rôznymi... Ja to nazvem, že oddeleniami, že, povedzme, že mm. my chceme viac, nie, my chceme viac. Uh, neboli to boje, boli to konštruktívne diskusie a určite v manažmente, ako som spomínal, že ten proces toho rozpočtovania je taký, že keď sa pozrieme na ten rozpočet, tak tam naozaj sa snažíme challengeovať. Napríklad, keď vidíme, že vzrástli medziročne logistické náklady o niekoľko desiatok percent, tak si overme, že prečo lebo že musí to tak byť, vieme to zmeniť, nechceme to, lebo tie položky sú nahraditeľné. Vieme, že keď zvýšme maržu, profit bude lepší, keď ostatné parametre zostanú rovnaké. Alebo môžeme zvýšiť marketingové náklady. Alebo keď znížime logistiku, tak opäť môžeme to niekde vlastne reinvestovať alebo mať väčší profit. Takže naozaj tie diskusie tam boli, jej aj sú a je ich tam vlastne veľa. A, a skôr sa snažíme naozaj vždycky to vyladiť tak, ako každý člen manažmentu môže spraviť čo najviac preto, aby mal tie svoje náklady čo najnižšie, ale s tým, aby netrpeli tržby. A čo sa týka jednotlivých kanálov, napríklad marketingu, ako to prebieha tam, tak tam sa špecialisti veľakrát ako o rozpočty nebijú, lebo oni sa práve pozerajú na ten svoj kanál, čo môžu, viete, lebo to je presne ten rozdiel medzi marketingovým riaditeľom, ktorý sa na to snaží pozrieť ako na celok, a potom máte jednotlivé oddelenia o výkonnostnom marketingu, sú tam ľudia, ktorí správajú napríklad Google, tak si navrhnú rozpočet, napríklad zo spodu. A keď... ja, ale nikdy nie je nižší, ako, či nikdy nie je, áno, nižší, ako bol rok predtým, nie? Tak vždycky nie, vyšší. Nie, vždycky, akože my to dosť challengeujeme, ale to celkovo si myslím, že firmy tu všetky, ktoré poznám, majú skôr tie plány ambicioznejšie ako menej ambiciozne, takže skôr, že by sa ešte hádali o to, že daj mi väčší rozpočet, aby som mohol priniesť viac tržieb, skôr by chceli povoliť tú efektivitu. Že povol mi akože míňať trochu viac voči tým tržbám. Čiže to je skôr ten, mhm. ten faktor, o ktorom sa bavíme, ale veľakrát tie rozpočty sú veľmi ambiciozne. Dobre, uh... Moja otázka na teba je, že či súhlasíš s takou známou vetou, že polovica toho marketingového rozpočtu bolo vyhadená von oknom, akurát neviem, že ktorá. A že že či to bola tá správna, no chápeš, čo chcem povedať. Chápe. Že, že platí to ešte v dobe, keď tu všetko hovorí, že meriate a tak ďalej, či to už neplatí? Mňa to strašne prekvapilo, lebo asi si viem predstaviť, že niekde, kde sa veľa riskuje, alebo sa napríklad robí neviem, nejaký špecifický typ marketingu, ako nejaký sponsoring, ale taký, že obrovský, že festivalov a tak, alebo futbalových zápasov, tak tam úplne nevieš si zmerať tie veci. Ale čo sa týka firiem, v ktorých som ja pracovala, akože tie e-commerce firmy, ktoré, kde je ten biznis naozaj ťažký, tak ja si neviem predstaviť, že by som nevedela, keby som vyhodila polovicu rozpočtovom oknom, že by som nevedela identifikovať, ktorá to je. Mm -hmm. Takže to je jedna vec, lebo všetko sa naozaj snažíme merať. A na druhej strane aj tá veľkosť toho investovaného marketingového rozpočtu, ktorý ide do akože, rizika, lebo tak, že nie sme si úplne istí, čo to prinesie tak väčšinou nebola taká veľká. Nebola to mm. polovica, ale ja som vždy za to, že aby sa aspoň 10% marketingového Vyhodilo rozpočtu... Nám, no, takto, tak to keď si to povieme, tak možno videl skôr presne tak, že nevieš, čo ti to prinesie, možno očakávaš nejaký zásah, očakávaš nejaké cpm skúšaš a máš z toho nejaké dáta, lebo ako sa potom vieš posúvať ďalej, keď funguješ len na tom, čo akože vieš, že takto to funguje. Ako vždy v tom procese niečo odhalíš, čiže ideálne áno, investovať do nie úplne istých vecí a nie úplne vyčísliteľných vecí, ale polovica mi príde naozaj veľa. A, a potom si aj vyhodnotiť, či tá investícia bola vlastne uh, valid alebo nie, lebo vždy to vieš na tom, že buď si vieš pozrieť zásah, vieš si pozrieť, aký bol ten zásah relevantný, lebo vieš, koľko ti prišlo napríklad návštev na web alebo že či ti to podporilo organické kanály, či ti vzrastol konverzný pomer, ako či ti vzrastla nejaká retencia fanely, čiže vždy si vieš povedať, že dobre tento rozpočet a možno niekedy je to počase, že to nevieš spraviť hneď, ale vieš to spraviť o pol roka v prípade nejakých brandových kampaní väčších, ale vždy si to vieš nejak domerať. Takže ideálne identifikovať, či to bolo vyhodené von oknom alebo nie. Rozumiem. Ja často výdam to, že je také chcenie, že keď je nejaký rozpočet, tak ho treba celý minúť komplet. Že keď sa neminie celý, tak je zle. A teda je to možno, že skôr poznám z tých korporátov, ale ako mm -hmm. sa na toto pozeráš ty? Mm -hmm. o, dobrá téma. Ono naozaj, keď sa... Veľa firiem sa teší, keď napríklad medzi týždenie sa teda pozera management na nejaké tie operatívne výsledky a napríklad vidí, že tie marketingové náklady sú stále možno lepšie ako rozpočet. Ale ja si myslím, že to je niekedy aj chyba, lebo nevyužívaš ten plný potenciál, ako keď teba tam púšťa tá ekonomika firmy, ale ty to nevyužívaš. A keď to nevieš využiť, tak je to chyba. Lebo nevieš to asi správne investovať, alebo tak. Čiže ja sa na to nepozerám až tak pozitívne, aj napriek tomu, že tá ekonomika firmy, pre mňa je to ako, že. Ja to identifikujem ako potenciálne nejaký stratený potenciál. Akože teda neminúť rozpočet. Neminúť rozpočet. Akože aj ten klasický, že mám napríklad naozaj, že tá moja marketingová efektivita, to moje PNOčko môže byť 15 a ja sa každý týždeň pozerám napríklad, že je 11. A že super, akože ak dávam tržby, ale možno, že keby bolo 15, tak zrazu má firma o 20% vyššie tržby a vieme, že tá ekonomika firmy je lepšia, lebo mm. tie fixné náklady sa napríklad nemenia. Takže minúť rozpočet je za mňa ako veľmi dôležitá vec, ale na druhej strane závisí kde. Lebo ak máme nejakú brandovú kampaň, alebo nejakú kampaň, ktorú plánuje pre nás, v podstate robíme ju s externou firmou, lebo práve tie brandové kampane to málo ktorá firma takto e-commerce si robí ako in-house, či sa robila nejaká produkcia, nákup médií a tak ďalej, tak tam je dôležité si asi identifikovať, či to funguje. A tie rôzne vlny, lebo ten budget je veľakrát rozdelený na 6 týždňov a možno niekedy a niekedy aj na dve vlny, tak tam je si dobré asi spraviť to vyhodnotenie po tej prvej vlne alebo po tých 4 týždňoch. Funguje to, nefunguje to? Veľakrát sa to nedá hneď, tá prvá vlna vždy dobehne, ale po tej prvej vlne zvážiť, či, či naozaj ísť do tej druhej, lebo nechceme vyhadzovať tie peniaze von oknom. Mm, takže, takže ono... U nás vo fúčope sa viackrát stalo, že sme dopadli lepšie ako rozpočet. Ale nie nejak, že úplne záveratne, že naozaj to boli. Snažili sme sa dopadnúť lepšie, s lepšími tržbami, ale pokiaľ by tam bol nejaký veľký rozptyl toho, koľko sme neminuli, tak je to aj negatívny signál. Že možno strácame príležitosť. Mm -hmm. Nám sa raz stalo to, že sme robili nejakú menšiu brandovú kampaň pre takú športovú značku a stalo sa to, že... Všetko sme teda vyhodnotili, report vyzeral fajn a zrazu nám Google vrátil 2500 eur za neplatné kliknutia a teraz, že... Hmm, Dobre. Povedali klientovi, ale teda akože... bol to zrovna napríklad, že sme ho teda akože celý neminuli, hoď znie zámerne, ale teda klient ho mohol potom použiť na ďalšie kampane. Ale toto by bolo <hým> pozitívne pre mňa. No akože som... vo výsledku, hej, len sme boli takí, že všetko sme to odreportovali, ešte sme robili aj aj ten, no, ako sa to volá, ten Brand Brandlift. Brand hej, toto sme robili, mm -hmm. tu štúdia, to s Googlem sme robili Jasné. celé a potom, a to nebolo ani, že nám to vrátil vlastne akože o dva dní, ale to bolo o 3 mesiace, nám sa diváme, že čo sa stalo, že nejaký plus na účte a to boli vlastne falošné kliknutia, mm. tak to vlastne celé bolo také rozpačité, lebo aj ten brandlift do toho a tak, všetko vyzeralo super, tak e No. Chápem, ale mňa by stať. toto napríklad potešilo. My sa snažíme naozaj, aj keď je nejaká chyba, lebo stane sa, že Google alebo Facebook má technickú chybu, kvôli ktorej prídete o zásah alebo o konverzie, tak sa snažíme si vyjednať nejaký ten budget nazad a to je práve, že pozitívna vec. Ale ako si spomínal, že prípad tých korporátov je špecifický, lebo tam je to naozaj tak, že keď ten budget nevyčerpáš, veľakrát ho nedostaneš. No tak v tých veľkých firmách, ale akože s takým tým uh, nekomplikovaným rozhodovacím procesom je práve, ak ušetríš, ale je to ako justifiable, nenapadá ma to slovo, tak uh, tam je to pozitívna vec. Ale hmm. zase vždy tie peniaze možno môžeš investovať do niečoho, čo ťa posunie a tú firmu ako koniec koncov zlepší. Áno, áno. To sa stáva niekedy, že koncom roka nárazovo naši zákazníci chcú od nás školenia a všelijaké <súdňujem> <súdňujem> to treba nejaký Dobre rozpočet. pre vás. Áno, Je to potom veľa, potom v januári a tak. No. Ty si spomínala nejakých 18 trhov, dobre som uh -huh. no, pochopil. A teda, aká je stratégia vlastne pri alokácii rozpočtu medzi teda nejaké globálne kampanie alebo lokálne alebo akože teda medzi tie jednotlivé trhy. Že ako to funguje. Uh -huh. Uh -huh. Dobrá otázka. Podľa mňa je veľmi dôležité v rámci toho rozpočutých trhoch zvážiť, aký má ten trh váhu na celkových tržbách a zároveň, kde sa ten trh ako nachádza. Či sme tam dostatočne veľkí, aká je tam tá brand awareness, aký je tam pomer možno nejakých platených, neplatených kanálov a v neposlednom rade je dobre poznať profitabilitu toho trhu. A podľa toho sa navrhuje nejakým štýlom ten rozpočet ako pre tie jednotlivé trhy a je jasné, že pokiaľ uh, tie vstupujeme na nejaký trh a chceme, aby bol veľký, alebo chceme nejaký trh škálovať, tak tam ideme aj cez nejakú hranicu tej profitability. Čiže naozaj je to aj rozdiel na nejaké tie marketingové percento, ktoré do tých trhov vstupuje. A aj tie trhy sú rozdielne, lebo na trhoch, kde napríklad nie je shopping, ako Chorvátsko alebo Bulharsko a tak ďalej, na ktorých Fúčov aj pôsobí, tá efektivita v Google Ads bude iná ako na trhu, kde je shopping. Čiže aj takéto samotné fakty, že nezávisí úplne, kde ten trh je, ale aké marketingové kanály sa tam nachádzajú, proste robia, robia veľa v tom rozhodovacom procese. Uh -huh. A máte aj nejaké kampane, čo sú povedzme, že globálne, že neviem, neviem, iný príklad mi nenapadol teraz, keď rozmýšľam, ale keď e, značka cyklodresov Isador robili kampane na Tour de France, mm, tak to vnímam mm, ako globálnu mm, kampaň, mm, lebo mm. to má globálny zásah. Tak máte aj niečo také, čo presahuje tie jednotlivé trhy? Že povedzme, ide na celú strednú Európu alebo tak? Mm. Väčšinou, čo som ja bola vo Fučope, tak sa robili viac menej ako lokálne kampane, ale lokálne kampane na tých trhoch. Čiže robilo mm. sa napríklad rumúnska kampaň, alebo tak youtube -ová. Robili sa eventy v Poľsku, alebo, alebo... tak. Takže m, takúto globálnu kampaň ako Izador nemá Fučop ešte za sebou ako to bola veľmi dobrá práca Izadoru a veľmi veľká vec. Uh, ale keď sa k tomu pristupuje, ako viem si predstaviť, že by k tomu pristúpil nejak proste, samozrejme s externými agentúrami a chystal by sa tam zvlášť rozpočet, ktorý by nespadal do tých proste krajín, alebo by zvlášť vlastne v brandovom marketingu, kde sa spravi nejaká kampaň, ktorá bude vlastne škálovateľná. Uh -huh. No a mne sa často stáva, alebo teda nám sa často stáva, že, že klient vlastne ako keby nevie, aký má marketingový rozpočet, alebo minimálne ho nechce povedať. Uh -huh. A že chce vlastne niečo také od agentúry, že vy navrhnite, že koľko má byť ten rozpočet. Myslíš si, že takýto postup je rozumný? Hmm. Čo sa týka kampaní... Týka sa to možno, že najmä tých, možno, že povedzme, že stredných klientov, možno, že asi hmm. aj menších, hoď my veľa takých nemáme, ale že chcú proste počuť od agentúry, že koľko máme dať do tohto. A bavíme sa o konkrétnej kampani napríklad, že, alebo o celkom marketingom. Môžem. Skôr o konkrétnej kampani, možno Konkretnej som to Hej v prípade kampanii je to podľa mňa dobrá vec, lebo ako som ja hovorila, keby my ideme do nejakej väčšej brandovej kampane, tak to je vec, ktorú vlastne, kde chceš mať tých najlepších špecialistov. A veľakrát je tá agentúra proste subjekt, ktorý má veľa klientov a prešli veľa kampaniami. A majú najlepšie benchmarky, majú aj nejaké vlastne systémy, alebo nejaké také základné pravidla, ako by to malo vyzerať. Lebo vieme napríklad, že sú nejaké základné pravidla, ktoré platia na produkciu versus mediálny spend a tak ďalej. A veľakrát v tej firme samotnej nie je až taký ako tá vedomosť týchto vecí. Čiže v prípade kampane mi to príde super, keď do toho vstupuje agentúra a keď akože aj odporúči, kde by sa čo malo investovať. Ja by som na to šla asi nejakým takým hybridným systémom, keďže my máme aj veľa špecialistov, ale dá sa aj od Google získať veľa informácií, od nejakého zásadu, tam sú nejaké budget optimizere a v spojení s tým vlastne know-how tej agentúry si myslím, že to môže fungovať na kampáne. A neviem si predstaviť, že mi kampaň navrhne ako rozpočet na môj business as usual. Vieš, ako takto mi funguje biznis, ale na kampaň špeciálnu určite áno. Mm -hmm. Len možno, že si to predstavil pod tým, že ty už asi si v tomto v iných realiách, ale pre niektorých mm -hmm. pre niektoré značky, ale by som to ani nenazval, značky, ale skôr pre niektorých klientov alebo firmy, tak te, to, s čím idú za, za agentúrou, je akýby, že ich jediný marketingový mm -hmm. výdaj. Keď si odmyslíš, povedzme, že možno, že nejaké day-to-day úpravy -day na web stránke alebo niečo také a povedzme, ja neviem, možno nejaké polepy out alebo čo, mm -hmm. Takže to je takmer že jediný a dosť akože podstatný marketingový chápem, výdaj. čiže chápem. mi to tak príde, že to potom to tak skôr vyzerá, že vlastne ten marketingový rozpočet ani nie je stanovený. Alebo tak. Mm, môže byť. Že skôr akože... to je také, že si pozrú na účet a alebo mm. si tak predstavia, či to budú vedieť zaplatiť z najbližších desiatich faktúr, čo príde a podobne, ale že je to taký, že pomaly jediný výdaj a tým pádom to okay. je také trochu, že aký tá agentúra ti má vlastne povedať, že koľko ty máš dávať do marketingu, hoci okay. nepozná vôbec žiadne čísla. Od, od, od no pokiaľ tebe. nemá firma žiadneho interného človeka ako na marketing, tak to asi je to jediná možnosť, ako sa dostať k niečomu, lebo tak ako má nejaký CEO firmy alebo nejaký človek, ktorý má passion pre svoj produkt, vedieť, koľko peňazí investovať do marketingu, alebo že koľko je dobrá efektivita pre ktorý kanál, tam vstupujú potom tie segmenty a tam tá agentúra vie pomôcť. Akože ja poznám aj väčšie firmy, ktoré majú už obrad ako v niek niekoľkých jednotkách miliónov eur napríklad na Slovensku a majú marketingový rozpočet stanovený tak, že my investujeme 30% voči ako našim čistým tržbám. Ale nemajú ho rozdelený po kanáloch. A vždy majú, že takéto chceme tržby a investujeme 30%. A skôr naozaj sa rozhodujú tak na základe nejakého day to day výsledku alebo proste nejakej mesačnej stratégie, čo fungovalo, čo nefungovalo. To už sú veľké firmy, takže viem si predsať, že v tých firmách je to rozdielne a ako ja si vždy tak hovorím, že čím viac hlav, tým viac rozumu. A ja som aj vždy taká, že keď mi niekto ukáže niečo nové alebo keď mi povie, že vy ste tu fakt ďaleko, ale som prekvapený, že toto nerobíte, tak ako je to super podnet. Tak si myslím, že tie agentúry môžu byť veľmi nápom nápomocné. My sme dokonca robili aj také veci historicky. Ja som mala 5 ľudí, ktorí spravovali vlastne Google a Facebook ale rozhodla som sa zobrať jeden facebookový účet a odozdať ho agentúre. Akože jednu krajinu, aby sme zistili, že či to máme nastavené dobré, či nám niečo nenájdu a tak ďalej. Niekedy sme to robili aj z jednou krajinou, ako s Google účtom. Čiže také ako keby audity, interný tým o tom vedel, komunikoval ako s tou agentúrou a ja si myslím, že vždy ten externý pohľad vie niečo ako priniesť. Mm -hmm. A toto je inak možno trošku otázka bokom, ale tiež trochu súvisí asi aj s marketingovým rozpočtom, že že to rozhodnutie, že mať týchto špecialistov interne versus využívať na to agentúry, uh, aká, aká je za tým rácio, lebo viem, že väčšinou mm -hmm. už akože väčší e-commerce hráči majú interne ľudí na mm -hmm. väčšinu týchto činností a aj dokonca niektoré korporáty, čo som bol prekvapený a ako to vlastne príde to rozhodnutie? že Pri nejakej mm -hmm. veľkosti asi stále sú tam tie agentúry prim, ale že kedy to už začne byť také, že sa to viac oplatí mať in-house ako agentúre? Mm. Dobrá otázka. Ja keď som bola v IRIME, tak sme mali externú agentúru na spravovanie ako digitálneho marketingu aj celkovo kampaní, s ktorou som vlastne spolupracovala. A tam bola tiež taká vízia si vybudovať interný tým. A teraz tam ten interný tým už je, takže to je to... A bola to celková vízia taká, že asi dostať samozrejme viacej hodín toho špecialistu, keď máš in-house, tak zrazu, dokonca veľakrát pri tých menších firmách je to aj nejaký hybrid človek, ja že akože vie spravovať aj Facebook a Google. Nie je to až také vlastne uh, bežné, lebo väčšinou sú naozaj Google špecialisti, Google špecialisti Facebook špecialisti, Facebook špecialisti, ale v agentúrach veľakrát vznikajú také hybridy. A niekedy sú to fakt, že kvalitní ľudia. Čiže firma začína nejak takto a to rozhodnutie je tam dané za tým, že ak je to kvalitný človek, máš ho interne, máš ho full time, máš ho na tých 40 hodín do týždňa, zatiaľ čo agentúra vieme, že si musí ten čas rozbíjať medzi vlastne klientov, tak ja si myslím, že ja ako vzávame tej firmy vyťažiť čo najviac a veľakrát ten človek potom vie pre prevziať aj tie menej utilizované kanály, o ktorých sme sa bavili. Ale zase na druhej strane vidím výhody aj v tých agentúrách v rámci toho, že majú naozaj veľa klientov, veľké know-how, robia veľa vecí, majú ten úplne najčastejšie informácie a tí ľudia sa častokrát veľa vzdelávajú. Čiže ja som vždy veľmi rada v kontakte s agentúrami, aj keď mám ten in-house team, kvôli tomu, aby sme si vlastne rozšírili rozhľad a aby sme sa posúvali vo veciach, aby sme neboli len v tej bublinke. Takže asi tak. A keď som prišla do Fučopu, foodshop, tak tam ten in-house team už bol, čiže ja už som vychádzala z toho, že ten in-house team tam je. A tam sme sa práve snažili možno doplniť to noha o tými agentúrami. Ale čo sa týka nejakých brandových kampaní, tak tam by sme automaticky asi siahli po niekom, kto má v tom väčšie skúsenosti ako máme my. Uh -huh. A náklady na tých ľudí sú súčasťou marketingového rozpočtu, alebo to je súčasťou niečoho úplne iného? To je súčasťou tých fixných nákladov. Okay. To je presne tá potom položka, ktorá sa nachádza uh, úplne na spodku vlastne tej pnl a to je niečo, čo je taktiež faktor, ktorý vieš meniť, ale opäť nezmeníš to zo dňa na deň a väčšinou to má nejaké svoje, ako kost v rámci toho. Mhm. Dobre, veľa som sa naučil dneska. A Adriana, moja posledná otázka na teba je, čo si dáš dnes na obed? <laughs> O, dobrá otázka. A ty moja... si už dneska si obedovala. Ja prebrý. som neobedovala. Ja som neobedovala. <laughs> dneska vynimočne nahrávam aj po obede, tak som si povedal, že jaká hlúpa otázka, ale keď si neobedovala, tak fajn. Nie, ja som neobedovala a je to také, že moje možnosti sú obmedzené, aby som si strašne dala poke, alebo nejakú surovú rybu proste. <laughs> ale úplne nemôžem, tak o, asi skočím tu vedľa do oto a dám si niečo fajné zmenu. <laughs> no, tiež dobrá voľba. Ďakujem veľmi pekne. <laughs> Ďakujem veľmi pekne.